Súhlasím s tými, ktorí hovoria, aby prezident nesľuboval to, čo nemôže splniť. A preto si dáme veľký pozor, keď hovorím o tom, čo by som robil ako zvolený prezident, aby som sa vyvaroval takýmto sľubom a pevne sa držím kompetencií, ktoré sú v ústave, ale to nebráni v tom, aby prezident pomenoval veci a ovplyvňoval tých, ktorí tie kompetencie majú, aby problémy riešili. Môžeme hovoriť trebárs o ekonomike, môžeme hovoriť o tom, ako sa zhoršuje podnikateľské prostredie, o investíciách. Na prvý pohľad sa zdá, že toto prezident ovplyvniť nemôže. Ale skúsme logicky rozmýšľať, od čoho napríklad závisia zahraničné investície. Musí byť dobré podnikateľské prostredie, daňový systém ich nesmie znevýhodňovať a musí byť vymožiteľnosť práva. A tu už prezident odrazu, okrem toho, že to pomenuje a že môže byť akýmsi moderátorom zlepšenia situácie, môže ovplyvniť napríklad zlepšenie vymožiteľnosti práva tým, že dôsledne bude z tých navrhnutých sudcov vymenovávať iba takých, ktorí sú naozaj profesne i morálne pripravení na to, aby sa časom situácia v súdnictve naozaj zlepšila. Thank you.